Topolčianski mladí vedátori a amatéri, skratka Top Vedam, sa zišli na ďalšom ročníku. Fyzika, technika, chémia či biológia. Nič náročné pre týchto mladých a možno budúcich vedcov. Sme mali 6. ročník súťaže Top Vedam. Majú vedátorský charakter, deti veľmi veľa vecí skúmali a takto získavali vlastne empirický materiál. Práce boli skutočne zamerané na rôzne problémy. Jedna skupina bola matematika, informatika, druhá skupina biológia, geografia, tretia skupina bola chémia, fyzika a mali sme aj spoločenské vedy. Organizátori sa na nezáujem žiakov sťažovať nemôžu, my sme sa pri niektorých prezentáciách zastavili. My sme vymysleli zdravšiu alternatívu. Nie je tam žiadny glukózový sirup, ani cukor, ani žiadne sladidlá, ani všelijaké arómy, čo v tých obyčajných cukríkoch z obchodu teda obsahujú. Máme tam aj množstvo kolagénu, ktorému sa hovorí aj elixír mladosti, teda to je také, že všetko na výživu. My to urobíme tak, že proste prichystáme si dané veci, vysypeme si to do nejakej myštičky, potom sa dáme uvariť, ale len na pár minút a to len za to. Proste a nemôžeme to nechať tam dlho, lebo by sa to, nemôže to vrieť, lebo by tie vitamíny proste vypršali a nebolo by to už potom ako dobre. A potom do toho samozrejme pridáme želatinu, nech to ako stuhne a už len to dáme do chladničky, zmiešame to a necháme to tam stuhnúť a hotovo. V škole aj cez leto si to robievam ako z normálneho čerstvého ovocia, ale napríklad jahody a čučoriedky sú mrazené. My sme chceli týmto projektom poukázať na to, že môžeme pomôcť tým zvieratám vlastne a vlastne, že môže byť aj veľa vecí, ktoré napríklad nemusíte vedieť o tom, že ste tie vlastne zvieratá, že nejakým spôsobom, možno, že aj nevedome, ich vlastne podporujete to týranie zvierat a chceli sme vlastne poukázať na to, čo sa vlastne v tom svete deje a ako im môžete vlastne pomôcť. Napríklad kupovaním rôznej kozmetiky alebo rôznych vlastne vecí, lebo určite je strašne veľa značiek, ktoré sa dajú kupovať, ekologické značky, ktoré sú proste čisto ekologických materiálov a je to vlastne priateľské k zvieratám. Keď má napríklad niekto dlhodobú transfúziu a musí si stále vlastne odlepovať tú náplasť a dávať tam novú, tak sa to vlastne tak, že koľko náplasti za sebou si môže nalepiť toho určitého leukoplastu, je vlastne je testované na králikoch a robí sa to vlastne tak, že ten králik sa teda vyholí a na tom mieste, kde dávajú tú náplasť, tak proste stále na tú kožu nalepujú stále nové a nové náplasti, až pokedy králikovi není vidieť dokonca až kosť. Máme tu vlastne pripravený medený drôtik a kyselinu chlorovodíkovú zredenú s destilovanou vodou. Drôtik namočíme do minerálnej vody a následne vložíme do plameňa. Môžeme pozorovať vlastne to sfarbenie zelenej, mierne až do modrej a oranžovej. To znamená vlastne, že v minerálnej vode sú je prítomný sodík a iné chemické prvky. Aké majú tie katióny a anióny účinky na ľudský organizmus. A urobili sme vlastne pokus plamenou skúškou, jednoduché dôkazové reakcie katiónov a aniónov, ako dôkazovou skúškou alkalických kovov a kovov alkalických zemín. Vo vzorkách minerálnych vôd využijeme to vlastne plamenou skúškou a budeme pozorovať sfarbenie. Vlastne sfarbenie môže byť fialové, modré, zelené, žlté. To závisí od tých prvkov, ktoré sú v minerálnych vodách. Máme tu robotickú ruku, ktorá sa snaží nahradzať ľudskú ruku. Je to vlastne postavené do stavebnice Merkur. Výroba tejto robotickej ruky, vlastne konštrukcia nám trvala približne 4 až 5 hodín. Vlastne našim cieľom bolo nájsť vhodné predmety, v ktorých sa môže využívať robotická ruka prevažne na základnej škole. Také najlepšie, čo sa nám podarilo zistiť, bola vlastne chémia a prelievanie chemikálií, keďže to môže byť pri ľudskom živote aj môže ohroziť výbuch alebo niečo podobné.
No, vlastne táto robotická ruka je poháňaná 6 servomotormi, ktoré vlastne ovládajú stupeň voľnosti. To znamená, že vlastne má 6 klbov, ktoré sú na sebe nezávislé a dokážu sa všetky ovládať. Servomotory sú vlastne motory, ktoré môžeme naprogramovať na stupeň otočenia na rozdiel od normálnych motorov. To znamená, že sú normálne ovládateľné. Všetci členovia vlastne krúžku Robolab nám s tým pomohli. Postavenie bolo vlastne také... Merkur mal návod na postavenie, lenže tam nebol podrobný postup, ale bol iba napríklad obraz a tam bolo 10 postupov. My sme vlastne v našej škole urobili taký projekt, alebo sme vlastne chceli zistiť, či naši žiaci sú za zavedenie školských uniforiem a robili sme to vlastne z 237 žiakov na druhého stupňa. A vlastne zistili sme, že viac žiakov je samozrejme proti, ale tí mladší žiaci samozrejme, tí sa mi to trochu začalo páčiť, lebo to bolo pre nich také vzrušujúce, je to niečo také nové. A tí starší žiaci zase boli proti, keďže chcú si obliekať vlastné oblečenie, lebo ich majú dosť. Ale zase vyriešili by sa problémy napríklad u dievčat, keďže tí majú ráno veľké problémy, že čo si oblečú do školy, keďže majú napríklad veľa oblečení, vyriešilo by to problémy. USA a Brazília a tam je to samozrejme, tam to majú ako u nás na Slovensku, že v tých súkromných školách sú povinnosťou, keďže sú to také významnejšie školy, ale tie štátne tie nepotrebujú, ale samozrejme v Amerike napríklad musia dodržiavať pravidla, že nemôžu mať nejaké výstrihy. My by sme boli dievčatá za nejaké také tie sukne, košele, prípadne kravata a chalani by mohli mať vlastne iba gače a tiež kravatu a sako. Za touto prácou je treba vidieť aj usilovnosť učiteľov, robiť čosi nad rámec školských povinností. By som chcel poďakovať všetkým učiteľom, ktorí pripravovali deti na túto súťaž. Bola to určite náročná robota, ale výsledok bol dnes vidieť a prišlo sem 73 detí z materských a základných škôl mesta Topolčany, podstatne viac ako minulý rok, takže táto tradícia, ktorú sme pred 6 rokmi založili, kde chceme podporovať prírodovedné odbory takouto formou súťaživou, tak myslím, že sa osvedčila a verím, že táto tradícia bude pokračovať aj v budúcnosti, možno na nejakej aj medzinárodnej úrovni. Pri tejto príležitosti uviedli do života aj menšiu knihu s obrázkami, no nie je len taká obyčajná. Jedinečná na Slovensku, pretože sa pokúša aplikovať veľmi známy už v Európe koncept tzv. Konceptuálnych obrázkov, kedy dieťa rieši bežné situácie s tým, že si popri tom rozvíja prírodovednú gramotnosť. Samotné obrázky predstavujú nejaký stimul k diskusii a argumentácii, ktorá sa popri tom rozvíja u týchto detí. Takže tie jednotlivé obrázky síce môžu evokovať dojem, že sú len obrázkami na vymalovávanie, ale treba sa zamyslieť nad tým, aké argumenty použiť pre ktoré jednotlivé vyjadrenie, ktoré v tých obrázkoch deti nájdu. Veľmi taká zábavná aktivita aj pre dospelých ľudí. Aj takýto bol 6. ročník Top Vedam.